Prijemni podvečer, Praje. Ja samozrejme v prvom rade ďakujem Jožkovi Klementovi za túto príležitosť byť tu s vami. A samozrejme odovzdávam pozdravy od Fera, ktorý nie je celkom fit zdravotne, ale to je možno iba jedna vec, lebo vedel hoci, kedy nie je celkom fit zdravotne. Ale má naozaj robotu, lebo robí viaceré pamätné tabuly a tabule odlieva ich z betónu, takže viem, že proste od rana do večera teraz robí. Fero Guldan je človek, ktorého asi viacerí z nás poznajú, možno aj priamo, možno aspoň sprostredkovanie. Takže asi nemusím veľmi zdôrazňovať, že ide o naozaj ujedinelý a autentický až anarchistický prípad akéhosi živého prírodného ukazu, ktorý je slobodný. Čo dnes nie je až tak celkom samozrejme, a on si tú slobodu uchováva a najmä vnútornú nezávisle od toho, ako sa striedajú režimy a ako sa menia ústavy alebo zákonodárne zbory a vlády a tak ďalej. Takže Fero je stále Fero, či už vyhorí alebo nevyhorí. Proste je to stále on a všetci tí jeho neprajníci sú v konečnom dôsledku stále iba napomocní a udržujú ho v kondícii, keď to mám preto tak skrát. Takže Fero známy tým, v poslednej dobe asi najviac známy pamätníkom Remiašovi, keďže to je téma, ktorá ešte stále je živá a konec koncov uvidíme, ako dopadne. Dnesie. Ale okrem toho človek, výtvarník, ktorý nie je komerčne úspešný, alebo nie až tak veľmi úspešný, ak áno, tak iba sem tam. Ale zase naozaj v dobrom slova zmysle angažovaný. Zase tá jeho tvorba je naozaj angažovaná, takže okrem tých pamätníkov, významným ľuďom alebo udalostiam, je známy tým, že a kto iný by to urobil, ako napríklad kaplnku pre onkologické deti na Kramárok zadarmo, alebo na dvorie Šomlinskej synagógy na tému vlastne civilizácie a ľudstva ako takého, alebo križové cesty, ktorých je asi 25 po Slovensku a sú tam, kde ich ľudia chceli mať. Ale pre mňa je cenný aj tým, že od roku 2008 inštalujeme výstavy a sú už v podstate putovné a boli aj tu na pozvolenie na tému exodov. Exodov v širšom slova zmysle, to znamená násilné, nedobrovoľné veľké odchody ľudí z rôznych dôvodov, politických, náboženských, etnických, proste z rôznych dôvodov v 20. storočí. A taká tá jeho výstava je momentálne v Bardejove. Ale aj druhá výstava, ktorú sú zase národnosti, pretože väčšina tých exodov bola z dôvodu etnických, národnostných, rasových, tak výstava o národnostiach žijúcich na Slovensku. Tá je tiež momentálne v Bardejove. Tak tieto výstavy od toho 2008 roku putujú po Slovensku a už to ani nepočítame presne, že koľko ich je, ale už to je, myslím, že cez 60. Čo stále je dosť málo, pretože obci a miest na Slovensku je asi tak 2900. Keď dobre počítam. Takže je čo kotulať po Slovensku a čo ukazovať a ako motivovať a vlastne iniciovať nejaké besedy, rozprávania, úvahy a prežívania týchto tém, ktoré sú čím ďalej tým viac aktuálne. Aj tam tie výstavy vznikli tak, že najprv boli rozhovory a potom Fero zrazu presvetený rozhovor mi zahlasil, že už to mám a už boli obrazy. Tak tieto obrazy, ktoré aj ja teraz vidím prvýkrát a tak ako všetky Ferovi, aj tie sa mi páčia,
Čepi Ferrari, tieto sa mi páčia, tak tie tiež vznikli tak, že boli rozhovory o ľudstve, o dejinách. A prečo? Pretože vlastne zase je aktuálne to metenie mediálne a tie všelijaké hoaxy a tie kadejaké sociálne siete a to všeličo, čo voči čomu sa Fero bráni niekedy staromodne tým, že ešte stále nebol na internete a o e-mailových adresách netuší nič. A niekedy sa dá vytočiť a je na linke, teda dá sa s ním telefonovať, ale niekedy ani nie. Takže ak budeme mať šťastie, tak dnes bude na tej linke na druhej strane, ak nie, tak aspoň takto na diaľku. No a tá téma bola o tom, že veľmi skrátene úplne ináč poňaté tie dejiny a síce tak, že niekedy dávno naozaj ten človek žil v realite a všetko, čo robil alebo čo sa utýkalo, tak sa odohrávalo v realite. A postupne on začal do toho kombinovať tú, nazvem to skrátene, nerealitu, teda niečo rôzne virtuálne alebo vymyslené, odvodené. A tie svoje experimenty uskutočňoval v tej nerealite. Ale tak ako sa aj on sám posúval do tej nereality, tak začal aj on byť v tej nereality, aj tie jeho experimenty. A to, čo sa stalo teraz v poslednom čase, je taká tá mudrosť, že zmena už do paradigmy, do prístupu života človeka, že on je v tej nerealite a prvýkrát sa stalo, že on v tej nerealite, kam sa utiekol, experimentuje s realitou. A to je proste šialené nebezpečné, lebo potom je už iba to, že vlastne už ani tá realita veľmi neostane a to vidíme ako miznú lesy, ako všetko proste likvidujeme. Takže tie krátke dejiny ľudstva boli od tej realite s realitou až do nereality s nerealitou. A tam niekde už je to veľmi nebezpečné. Teda nehovoríme o nejakom konci sveta alebo konci ľudstva, ale tú zmenu, to odtieku a zamení reality s nerealitou, tak to sme si nejako uvedomovali a potom Fero ste sa chytil toho a urobil tieto obrazy s tým, že možno sami vidíte, ako to s tým človekom lomcuje z hora na dol, alebo z boka na bok, alebo proste sem tam aj kľúčkuje v tom. Takže asi takto nejako veľmi abstraktne, symbolicky to Fero vyjadril a výsledok sú týchto 12 obrazov a potom, keďže táto miestnosť poskytuje väčší priestor, tak asi musel dorobiť aj tie ďalšie obrazy. No, to je tak veľmi skrátene povedané, že asi čo bolo v pozadí. Kto vie, čo by teraz predal Fero, keby tu bol, ale keďže tu nie je, tak ja som mohol improvizovať asi takýmto spôsobom. V každom prípade ďakujem vám za to, že ste prišli, za to, že ste sympatizantmi aj umenia, aj obrazov, aj takýchto abstraktných. A proste Fero niekde zdravo by tiež a príjemnú výstavu. Ďakujem.